Na ostatnom mestskom zastupiteľstve, teda aj na ostatnom mestskom zastupiteľstve, ste sa rozprávali medzi sebou a aj teda schvaľovali nejaký nový projekt o zdravotnom stredisku, respektíve o rekonštrukcii a prípadne nadstavby a tak ďalej. Takže zaujímalo by ma niečo bližšie o tomto projekte, pretože nie tak dávno to zdravotné stredisko prešlo nejakou tou rekonštrukciou. Takže o čo sa vlastne jedná? Je pravda, že nie tak dávno prešlo rekonštrukciou, lebo bolo katastrofálne to zdravotné stredisko, včetne toho nádvoria, včetne toho, že tam nefungoval nejaký septik, sa tam všetko upchávalo. My sme tam robili nielen rekonštrukciu, vrátim sa k tomu, ale my sme upravovali celú tú plochu, kde sa zlikvidoval septik, ktorý nebol funkčný a stále sa to muselo nejakým spôsobom tam opravovať, prepchávať. A spravil sa celkom nový kanalizačný systém na tom stredisku, takže to už funguje do veľkej kanalizácie a nakoniec po tej úprave sme ešte aj zamenili pozemky, ktoré tak divne sa v minulosti predali jeden trojuholník jednému, druhý trojuholník druhému, tak mesto to nejako scelilo a už je tam len vlastník toho jedného súvislého nejakého zeleného pozemku a mesto už je vlastníkom toho druhého, aby sme tam spravili parkoviska, vyasfaltovali a to podobne. No, to je jedna vec, pretože ako skutočne ja som sa na to nemohol už dívať, ako to vyzeralo. A vrátim sa, že keď sa už opravovalo. Vrátim sa k tomu, že tieto projekty centier integrovanej zdravotnej starostlivosti, kedysi som zachytil takú myšlienku, že sa niekto zaoberal s tým, že ako by mali vyzerať takéto strediska, nejaké malé, kvázi nejaké polikliniky, ako by mali vyzerať, ja neviem, spádové nemocnice a potom koncové nemocnice. Ale viete, čas beží a podľa toho, aká garnitúra tam je, tak pripravujú sa také výzvy, hen také výzvy. A som bol veľmi milo prekvapený, že sa objavil pred rokom. Pred rokom, to znamená, že my sme už dávno toto mali zrekonštruované, lebo to sa fakt na to nedalo dívať a ani ten smrad tam čúchať z tých septikov a z rôznych tých kanalizačných dier a väčšine to prepchávať. Tak potom sa naraz objavila informácia za ministrovania pána ministra Druckera, že jednoducho budú uvoľnené peniaze aj z rekonštrukcie regionálnych nemocníc pádových na takéto centra integrovanej zdravotnej starostlivosti s tým, že by sa mali vytvoriť lepšie podmienky pre poskytovateľov tej zdravotnej starostlivosti, ale aj pre pacientov. To znamená, že aby napríklad mesto je vlastníkom budovy, ale pacienti prichádzajú z celej spádovej oblasti. To znamená, aby mesto nevynakladalo len svoje peniaze do takéhoto strediska a budú tam chodiť 50% úplne iných obyvateľov, lebo peniaze, ktoré my tam vynakladáme, sú vlastne peniazmi týchto obyvateľov, 6 neviem koľko tisíc. A my nemôžeme predsa platiť za niekoho iného, za iné obce, aby sme budovali pre všetky zdravotné stredisko. Takže vrátim sa k tomu, že tá myšlienka, že áno, pomôže sa aj týmto mestám, aby mohli, pokiaľ majú takýto majetok, aby ho mohli zvládiť zo štrukturálnych fondov. Takže pán minister zobral peniazy, ktoré boli určené aj na iné nemocnice a vôbec teda na takéto investície, zobral určitú sumu, alebo sa vyčlenilo a pripravil sa tento projekt z týchto centier integrovanej zdravotnej starostlivosti. My sme na to zareagovali, ja som to už vedel pred rokom, túto informáciu som mal a ja som hovoril, že určite budeme reagovať na to, Preto sme tam nešli ani s výstavou nejakých výťahov, lebo vedel som, že niečo sa deje a že možno to aj uvidí svetlo sveta, takáto výzva uzrie a bude vonku a už je. A tá výzva presne bola nastavená, že môžete ísť do stavebných úprav podľa toho, akých máte tam lekárov, aby ste mohli vybaviť budovu. Energetické by bola pasívna, to znamená, že my ešte musíme ešte energeticky úspornejšie budovy to naviesť. To znamená, že tie prevádzkové náklady, tí lekári, aby mali čo najnižšie, aby mohli čo najviac peňazí aj z tých úhrad poskytovať na zdravotnú starostlivosť. Nie vždy sa s týmto lekári stotožňujú, možno si za to kúpia nové osobné auto a za to, čo spravia, ale je to už na nich. Hej.
naša poloha je, alebo teda pozícia je taká, že áno, využijeme tieto peniaze, 5% budeme spolufinancovať a moja predstava je taká, že to stredisko, aby bolo bezbariérovo vybavené, to znamená výťah, aby sme tam mali, aby tam boli štandardné sociálne zariadenia, aby tam bol štandardný systém rozvodu teplej vody, lebo lekári majú len cez tie prietokové horevače, čo je veľmi drahé, aby sa tam dokázalo ušetriť, aby sa ešte kvalitnejšie zaizolovala tá budova, nie len toľko, koľko peňazí mal k dispozícii mestský podnik služieb pri tej rekonštrukcii z odpredaja tejto tržnice, to znamená, z tej starej tržnice pri Tesku. To znamená, že takto, aby sme vedeli naložiť s tými peniazmi. Hej? A ja som si povedal, áno, keď tá výzva takto bude postavená, tak ideme do toho. S čím som nepredpokladal, že nestretnem sa možno s takou pozitívnou odozvou od niektorých lekárov, ktorí tam poskytujú zdravotnú starostlivosť. Ale nejdem to nejak ako veľmi, veľmi rozoberať, lebo ostal som trošku zaskočený. Oni mi povedali, že oni už nepotrebujú nič, oni už majú zazmluvnený taký a taký obvod a toľko majú na kapitácii a čo vlastne my chceme. No ja chcem to, aby tí ľudia čakali v normálnej čakárni, aby normálne sedačky tam boli vybavené v normálnych priestoroch, aby čakár nemala 8 metrov štvorcových a nečakalo tam 50 pacientov. Z tých potom idú čakať ešte do druhej čakárny k inému lekárovi, pretože údajne mesto je na chybe a mesto nič nerobí. Mesto robí všetko preto, aby sme my jednoducho vytvorili tie podmienky. Tak ako máme peniaze, tak robíme. A neviem z toho zdravotného poistenia tých ľudí, ktorí tam chodia ako pacienti, neviem teda, kto má najväčší príjem. Nechávam to ako otáznik a nechávam to aj na odpoveď samých možno divákov, že kto zo zdravotného poistenia tých ľudí, ktorí tam chodia ako pacienti, má najväčší príjem. No mesto nemá žiaden príjem z toho. Mesto má len taký príjem cez mestský podnik služieb, kde vyberá nejaké nájomné zaužívanie priestorov. Takže chcem povedať to, že cez to všetko sme sa rozhodli, že pôjdeme do toho projektu, ale som bol prekvapený z reakcie niektorých lekárov. A nie je to tým, že ste ich chceli, alebo ten projekt ich chcel nejako niečím zaviazať? Ten projekt, veď to boli prvé výhrady. Veď ja som povedal, že chceme len od nich čestné vyhlásenie, že tam budú naďalej poskytovať tú zdravotnú starostlivosť a že za tých podmienok, že z objektívnych dôvodov končí, prenechá svoj obvod a tak ďalej, veď tam je to stanovené, že jednoducho odídu stadiaľ, veď to sú normálne objektívne dôvody. Len na ministerstve musia vedieť, že sú tu lekári, ja si nemôžem vymyslieť, že máme tu toľkoto a že tam chcú aj pôsobiť. A niektorí mi povedali, ja nebudem ani nič podpísať, mňa to ani nezaujíma a neviem čo. No tak viete, až je jedno tomu, kto poskytuje, kde ten pacient čaká, z ktorého zdravotného poistenia má nejaký príjem, za akých podmienok čaká, skutočne nekultúrnych, no tak mne to nie je jedno. Lebo tie peniaze nie sú peniazmi nejakej poisťovne, ako si to myslí pán doktor. To sú peniaze tých ľudí, ktorí tam čakajú. Raz im to bolo stiahnuté zo zákona a tie peniaze, ale že on si už zazmluvil nejakú poisťovňu, tak poisťovňa už nepreveruje, že ten jej pacient tam čaká v čakárni a poviem príklad, že keď sa napríklad tri obvody zlúčia do jedného, tak ten doktor neotvorí tri čakárne. Ten doktor má stále otvorenú len jednu a z tej čakárne ešte aj polovičku. A je to nekultúrne a ten človek u mňa, aj ten doktor, stratil skutočne na kredite, pretože ja keď som sa išiel rozprávať o tejto myšlienke, tak mi len rozprával, ako je už slobodný, ako už má všetkých zazmluvnených a ako už není na nič odkázaný. A potom je odkázaný na milosť a nemilosť ten pacient jeho. Je mu to už úplne jedno. On už má garantované, že jeho poisťovňa toho pacienta mu zaplatí. A ten pacient je pre neho už len zdrojom príjmu. Lebo keby mu na ňom záležalo, tak sa pozrie, že sedí v rozbitej čakárni, tak sa pozrie, že sa tam do tej čakárni ani nezmestí, tak sa pozrie, že v zime mnohí čakajú vonku alebo u iného doktora v inej ambulancii. A som so veľmi sklamaný, pretože postoj týchto ľudí mi pripadá k postoju nemenovanej finančnej skupiny, ktorá poskytuje zdravotnú starostlivosť, ale tak, že má pacienta, nie ako pacienta, ale ako tovar
so zlčníkom na jeho operáciu za, ja neviem koľko, 1280 eur. A či prežije, či o týždeň bude zdravý, o dva týždne, nie. On už od neho dostal a od jeho, z jeho poisťovni za jeho odvedené peniaze dostal platbu a to už je na pohrebný ústav alebo na nejaký iný ústav. Bohužiaľ, bohužiaľ som sa stretol aj s takýmto postojom. Ale cez to všetko, ideme do toho, odozdali sme v termíne, splnili sme, našli sme lekárov, ktorí boli ochotní a pochopili túto myšlienku a chcem sa im všetkým poďakovať veľmi úprimne za to, že ja som išiel za nimi a som im hovoril, že čo je zmyslom tohto projektu, aby im sa uľahčilo poskytovanie, dokonca sa im môže nakúpiť aj diagnostické vybavenie, vybavenie ambulancií, že nemusia dávať tie peniaze za tie platby, ktoré majú do takéhoto vybavenia. Mesto, keď ten projekt bude úspešný, dajme ešte nie do nájmu, že budú musieť za to platiť, len do zapožičania diagnostických zariadení, ktoré možno stoja 5-8 tisíc eur a môžu to používať v prospech toho pacienta a skôr tie peniaze, ktoré zo zdravotného poistenia nemusia používať na to, aby kupovali takéto prístroje, ale aby venovali to tej zdravotnej starostlivosti a tomu pacientovi a aj sami sebe tí lekári, pretože aj pre nich zostane viacej, aby boli viacej ohodnotení, asi myslia, že tie platby mu nevydávajú na to, čo odvádza. Takže bude to na nich, na tých lekároch a myslím si, že tí, ktorí to pochopili a tí, ktorí podpísali a prehlásili tými čestnými prehláseniami, že budú tam v tomto stredisku poskytovať, aby my sme mohli ten projekt dozdať tak, aby sme dodržali aj termín, aj tie kritériá, lebo tam bola podmienka, že sa musia vyjadriť a toľko lekárov, koľko je tam tých ambulancií v tom projekte naplánovaných, že tam teda budú pôsobiť, keď to zrekonštruujeme. Takže chcem im veľmi pekne poďakovať. Toto sú lekári, ktorých vždy rád vypočujem, vždy rád budem počúvať, čo ich trápi a keď budem môcť, tak im z pozície našich kompetencií pomôžem. Určite pomôžem. A jedna vec ešte, aby som nezabudol pri tomto probléme, čo je všeobecne zdravotníctvo, musím povedať, že mestá a obce nemajú žiadne kompetencie v zdravotníctve. Mestám a obciám už nikto ani v podielových daniach nedáva žiadne peniaze na takúto kompetenciu. A chcem povedať, že mnohí tu, a stretol sa s tým, že ľudia sa na mňa obracajú, že ja neviem, sa stretli, ja neviem, v lekárni a im hovoria, že a mesto tu nič nerobí, pretože odchádza stále to psychiatér. My nemáme skutočne žiadne páky, to sú vzťahy poskytovateľ zdravotnej starostlivosti versus poisťovňa. Keď mu poisťovňa povie, my vám nebudeme uhrádzať v obode Žarnovica žiadne ja neviem, úkony, ale len v obode tam a tam, ako je rozdelený, hej? No tak ako jednoducho on odchádza a my nemáme ako mu to doplácať. A niekto povie, že ale veď mesto preto nič nerobí. Keď niekto odpovie, tí obyvatelia, ktorí sa trošku vyznajú, akože mesto nič nerobí. Veď mesto vybudovalo odstavné plochy. Parkujú tam aj lekári, aj personál, ktorý nemá ambulancie len v budove, ktorá je majetkom mesta. Má ambulancie úplne v inej budove. Tak ako môže niekto hovoriť, že mesto preto nič nerobí? Mesto toľko spravilo aj namiesto tých, lebo ich pacienti chodia parkovať na tie parkoviská, ktoré vybudovalo zase mesto. Čo mesto má s nejakou inou budovou, kde sídli nejaký iný lekár? S tým mesto nemá nič. Tam má čisto len výdavky. Poviem to jednoducho. Príde pacient zo Strehého Grúňa, zaparkuje na parkovisku, navštíví lekára v budove, ktorá nie je vôbec majetkom mesta. Lekár aj s celým personálom parkuje v tom areáli a má tam právo vstúpiť. Mesto má s tým len výdavky, lebo sa stará o tieto parkoviská, zimnú, letnú údržbu, ale nemá žiaden príjem z takého parkoviska. To znamená, že títo ľudia sa skladajú, títo obyvateľe ešte aj na služby, čo niekto rozpráva o tom, čo by všetko malo mesto spraviť, aby tam prišiel taký lekár, aby tam takú službu poskytoval. Áno, my môžeme vytvoriť podmienky, aby tí lekári tam mohli poskytovať. A to budeme robiť aj v tomto projekte. Pretože pokiaľ viem, títo ľudia tam nevybudovali žiadne parkovisko, nevybudovali žiadnu kanalizáciu, len jednoducho
parazitujú na tom, čo mesto vynakladá do nehnuteľnosti, ktoré majú slúžiť na poskytovanie lekárskej zdravotnosti, lekárskej starostlivosti. Takže to chcem povedať na margo toho, čo sa dostalo ku mne a niekoľko obyvateľov zo Žarnovice je intenzívne navádzané, aby... A choďte konečne na to mesto a to mesto nič nerobí. To mesto spravilo ďaleko viacej ako tí ľudia, ktorí takto rozprávajú. A boli ste už na tom meste? Hovorili ste s tým pánom primátorom? Ja sa s tými ľuďmi poznám. To sú prevažne starší ľudia, ktorí sú v dennom centre seniorov. Ja sa s nimi stretávam na tých podujatiach. Tak im vysvetľujem, kde je pravda a tí ľudia potom, keď fakt ako dostanú tú informáciu odo mňa, tak si potom niečo iné myslia o týchto ľuďoch. Ale naďalej niekto tu rozpráva takéto veci ako mesto, kde nemáme žiadne kompetencie. My sme dokonca ako jediní prispievali ešte aj keď to bolo možné, Kožnému, aby sem vôbec dochádzal na cestovné, aby z nemocnice, aby mohol sem prichádzať, aby sa to nevidelo poskytovateľi z tejto zdravotnej starostlivosti, lebo to už patrí do siete zase nejakých nemocníc, aby sa im to nezdalo drahé. Pokiaľ to bolo možné, ale toto už je považované podľa nového ako štátna dotácia nejakému subjektu, čo to má všetko uhrádzané zo zdravotného poistenia. Takže dokonca toto sme robili. Tak by som bol veľmi zvedavý, že či fakt robíme tak málo a dokonca ten lekár nemal ani ambulanciu v priestoroch nehnuteľnosti, ktorá je vlastníctvom mesta. Tak toto chcem povedať ešte na úkor tohto projektu, keď sme sa k tomu dostali. Ten projekt je naplánovaný tak, že tá prízemná časť sa má dostávať na ďalšie nadzemné podlažie. To je tá prízemná časť, tá prístava k hlavnej budove. Má sa to pristávať ešte o jedno poschodie. V tejto časti, kde je tá vyšetrovňa pre tých imobilných, tam sa má postaviť nový výťah až po tretie poschodie. To znamená tie posledné dve ambulancie na vrchu, kde sú. S tým, že bude hneď popri výťahu aj ďalšie schodište. Na druhej strane by mali byť nejaký ten trakt nových ambulancií. S tým, že už ambulancie by nemali byť také, že bude ambulancia a bude mať len 8 metrov štvorcových čakáreň, že mali by to byť štandardné ambulancie, kde aj ľudia budú mať verejne prístupné sociálne zariadenia. To znamená, že aby nebolo napísané kľúč, že v takej ambulancii kľúč, že hen také ambulancii, v takej ambulancii jednoducho, keď tam niekto čaká, aby toto zariadenie bolo štandardne vybavené. Takže z môjho pohľadu všetko do diagnostických vybavení tam máme, do interiérových vybavení rozpočtované peniaze, takže mali by tam byť nové vybavenia, čakárni, lavičiek, neviem čoho všetko, niekde za 200 000 aj diagnostiky. Stavebná časť by mala byť v objeme okolo 600 000, táto dostavba, prestavba a potom už len teda to interiérové vybavenie. Aby tie 150-ročné dvere, zárubne, ktoré tam sú, ja neviem, kto to tam ešte nechal, tak aby už boli povymieňané, aby skutočne toto stredisko bolo už také, by som povedal, štandardné. A prosím tých ľudí, ktorí hovoria, že mesto tu nič nerobí pre zdravotnú starostlivosť, nech s tým prestanú. Nech s tým prestanú. Veľmi pekný, zatiaľ len prosím. Je to tento projekt už schválený, myslím, na ministerstve? Nie, termín, alebo... termín na predplánenie bolo 29. júna, posledný, takže my sme to stihli, to bolo piatok, minulý týždeň, takže je to odovzdaný ten projekt v termíne, je nejaké obdobie na vyhodnotenie týchto projektových zámerov a potom teda nám oznámia, áno, či sme boli úspešní v tom projekte a budeme ďalej na tom robiť. Potrebujeme veľmi intenzívne ešte detského všeobecného lekára, ktorý by nám nejak zaručil nejakú kontinuitu poskytovania tej zdravotnej starostlivosti aj potom, keď to centrum bude. Takže ktokoľvek z divákov bude mať kontakt na lekára, ktorý fakt sa stotožní s myšlienkou tohto Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti. Ja to nerobím ozaj pre seba. Ja som pochopil, že tieto peniaze je možné získať na to, aby títo ľudia, ktorí tam chodia, aby skutočne bola poskytovaná alebo vytvorené podmienky, aby tá lekárska starostlivosť a zdravotná starostlivosť im bola poskytovaná na úrovni. Aby tí ľudia, ktorí sú starí, nemuseli chodiť po tých schodoch, aj keď len po piatich, jednoducho, aby sa odviezli normálne výťahom.
Ja si myslím, že to už je normálne pre veci, ktoré sú spojené so zdravotnou starostlivosťou. A dúfam, že tento projekt bude úspešný a dokončíme to. Aj proti predstavám niektorých iných ľudí. Aj keď možno predbieham, keďže nie je ešte schválený ten projekt, ale ako to chcete za jazdy vlastne rekonštruovať? Budú nejaké odstávky nejakých ambulancií? Nie, tam by to malo byť minimálne, pretože tie ambulancie, ktoré teraz už nie sú zazmluvené za schválenie, tak jednoducho v tej časti by sa mala začať realizovať tá stavba tej infraštruktúry. To nadzemné podlažie sa dá robiť tak, že sa bude musieť vyrovnať výška tých podlaží, lebo nie sú rovnako vysoko tie podlažia. To znamená, prízemie už tejto starej budove je trošku vyššie oproti tej pôvodnej, takže tam vlastne, keď sa budú robiť tie falošné stropy, takže tam sa technologický postup by mal byť taký, že nemalo by to ovplyvniť ambulovanie, pokiaľ by boli dokončené tie ambulancie, jednoducho by mohli tí poskytovatelia z toho horného poschodia poskytovať v tom tých, pokiaľ sa bude stavebne upravať to horné poschodie v ďalšej časti. Takže máme to zhruba premyslené, že aj to poskytovanie by malo byť plynulé tej zdravotnej starostlivosti v tomto zariadení. Dúfam, aj na tieto veci sa myslel s tými, ktorými spolupracujeme pri príprave tohto projektu, ako aj zrealizovať, tak aby sa to nedotklo poskytovateľov a samozrejme aj prijímateľov tej zdravotnej starostlivosti, teda klasických štandardných pacientov. Má to byť ešte tento rok? Nie. To je projekt, ktorý až by bol schválený, tak si myslím, že keď by to išlo dobre, tak by sa mohol začať realizovať budúci rok. Potom celkovo sa nechá rok na ukončenie tých projektov, to znamená, že 2019 by sme nemali budovať len novú kanalizáciu v meste, ale aj toto stredisko, až ten projekt bude úspešný. Pokiaľ to nebudú nejaké problémy. Je to nová výzva, je tam dosť veľa takých otáznikov a nebudem s tým zaťažovať pri takejto základnej otázke. Možno, že časom sa k tomu vyjadríme. Ako to beží, ale dopredu, aby sme skutočne sa nezamerali vecami, ktoré ešte nie sú aktuálne.